Zdravím ťa, tu je Maroš Fér, autor projektu marketingnasteroch.info a dnes sa ťa chcem spýtať zaujímavú vec, alebo na zaujímavú vec sa ťa chcem spýtať, čo si myslíš, že je dôležitejšie byť veľmi dobrým predajcom, alebo byť veľmi dobrým odborníkom vo svojej oblasti, v ktorej pôsobíš. A samozrejme správna odpoveď je lepšie byť dobrým predajcom, dobrým obchodníkom, dobrým marketérom, práve preto, že ten, kto vie lepšie predávať, aj keď jeho produkt najmä tomu nie je nejaký veľmi výnimočný produkt, tak vždy bude úspešnejší ako ten, ktorý bude vedieť vyvíjať úžasné produkty, ale nebude vedieť predávať. Takže si myslím, že veľmi dôležité je pracovať na svojich predajných zručnostiach alebo marketingových zručnostiach. Práve ak si niekto, kto, dajme tomu, ponúka nejakú službu alebo nejaký produkt, si myslím, že je vždy rozumnejšie prenechať vykonávanie istej služby, ktorá je, dajme tomu, nejaká mechanická práca, ak napríklad ponúkaš čistenie kobercov, alebo výrobu nejakého produktu a vylepšovanie nejakého produktu niekomu, kto je v tom veľmi dobrý, a ak chceš, aby tvoja firma, dajme tomu, napredovala, tak buď sám sa budeš vzdelávať v oblasti marketingu a predaja, aby si bol čo najlepší predajca, čo najlepší marketér, alebo si najmeš ľudí, ktorí to urobia za teba a budú vedieť vlastne tvoj produkt ponúkať ďalej a predávať. Takže to je len taká myšlienka, ktorá ma napadla, ktorá je veľmi dôležitá, nad ktorou som sa ja nezamýšľal nikdy, ale v poslednej dobe ma to tak napadlo, že aké dôležité je byť veľmi dobrý marketér, veľmi dobrý obchodník a veľmi dobrý predajca. A táto zručnosť alebo táto schopnosť je oveľa, jak by som povedal, dôležitejšia pre prežitie podniku a pre finančné prežitie ako také, než, dáme tomu, práca na vývoji produktu alebo ponúkanie služieb. To znamená nejaké veci, ktoré sú síce veľmi špecifické, samozrejme, a tiež sú dôležité, aby to bol odborník, ktorý ich vykonáva, ale ak predaj sa nebude uskutočňovať, tak v podstate spoločnosť zanikne, pretože nebude tam žiadny cash flow a nebudú prichádzať žiadne peniaze do firmy. Toľko zatiaľ odo mňa, prajem ti pekný deň, toto je Maroš Fér, marketingnasteroch.info. Maj sa dobre, čau. Link na môj blog je pod týmto videom, pozri sa na ňo. Čau.